Opäť mi vyplo video, bude toto part 2, ktorý bude úplne o ničom, pretože bude mať asi 20 sekúnd. Dobre, ja som len hovoril, že zdieľajte, odoberajte, komentujte, lajkujte. A ďakujem, že ste teda pozreli toto video, to ste všetko počuli v part 1. A ďalší unboxing bude na tamtú plynovku. Takže, ďakujem teda. Čaute.